AliExpressu. Volá sa vodník, proudník. Ahoj, ahoj, ahoj. Vodáci zdravia. No a vyzerá to radšej tie veci. Takto si tu žijeme. A ešte len budeme. Pred nami týždeň plavby. Ahojte. Ideme na Rumu. No, došli sme pozrieť újazd Dena, došiel nám zakývak, dorážame Gabčíkovo, kompa. Slnečko nám páli na hlavy. Sme krásne otupeli. Ale je to OK. Takže posúvame sa ďalej. Deň druhý, Gabčíkovo, 9 hodín. Takže Bubo natáča mňa, ja natáčam Buba. Konečne sme si dali nejaký chladený nealkoholický nápoj. Maďarský, veľmi dobrý. Tam máme dole člny zaparkované. Takto vyzerá Dunaj z terasy. Sme na maďarskej strane. Tuto dole pod nami je reštaurácia a prístav. Sme niekde v polovici medzi Medveďovom a Komárnom. Na pravej strane, na maďarskej. 4 hodiny večer. A ideme si hľadať nejaké táborisko, nejakú pláž bez komárov, bez ovad. Takže tak. Ešte takýto záber z vrchu na ostrov. Dunaj je tu veľmi široký. Takže 18:00 sme niekde medzi Medveďovom a Komárnom, ale predpokladám, pozriem si mapu, predpokladám, že sme viac bližšie ku Komárnu, takže deň druhý končíme takýmto krásnym kempom. Naozaj luxusné miesto s trávičkou, čistučké, žiadne stopy po civilizácii. Keďže ostrov je to, v podstate sme na ostrove, keďže je to po veľkej vode, niekoľko týždňov, tak je to celé vymyté, čistučké. Je tu zo pár komárov, ale už sme zvyknutí, bereme B-komplex, takže to zvládame. Máme nejaké repelentiky. Takže deň druhý. Poloha presne neurčená zatiaľ. Takže takto. Takže práve som robil jedno video, ktoré trvalo asi minútu a zistil som, že som ho robil do fotky. Tak ešte raz. Ahoj, ahoj. Deň tretí. Veľkolelský ostrov, Veľkolelský les, ostrov Lel. Tu za nami je ostrov Anielský, pomenovali sme ho Anielský ostrov, nocovali sme na ňom, kapacita komárovky 1650 kusov na metr štvorcový, dosť výrazná, ale sme to zvládli, prenocovali sme je 6:30, 6:25 plus minus autobus, vyrážame smer Komárno, deň tretí. Ahoj, ahoj, ozveme sa po obede. No, ahoj, ahoj, takže dostávame sa ku Komárňanskému mostu, to je ten prvý, od Bratislavy ten nový. Takže v podstate prichádzame do Komárna, Komárno, Nová Stráž. Neviem, aký máme presný čas. Pozriem sa na hodinky. No, 9:51. Takže takto to tu vyzerá. A ideme to čo najrýchlejšie preveslovať, lebo je 40 stupňov na slnku. A čaká nás také pásmo bez stromov, nejakých 4-5 km, čo vidím, takže bude to do Sahara, tak ideme na to. Ahojte. No ahoj, ahoj, tak sa zdravím vás. Takže sme preplávali prvý most v Komárne a už sa blížime k druhému mostu. Je dobrých 40 stupňov, takže snažíme sa nejako utiecť z tejto pálavy niekam do prírody. Takže sme v Komárne, snažíme sa prejsť Komárno čo najrychlejšie, chystáme sa akurát na druhú stranu pretraverzovať, aby sme sa vyhli váhu zbytočným veľkým vlnám, lebo Dunaj je vyliatý, je rozvodnený a stále stúpa, čiže vidíme, jak voda nateka do ramien, brehy sú pod vodou, pláže pod vodou. Voda bere všetko, dá sa tu naozaj nájsť šeličo. Takže takiaľ sa ozývam z Komárna, končím, ozvem sa ďalej, ahoj, ahoj. Takže máme sútok, Dunaj, Váh. Natáčame s Bubom, každý svoje, čau Bubo. Neviem, či to je vidieť, ale tam ide Váh, čistá voda a Dunaj mútna voda, lebo Dunaj je rozvodnený. A tu sa spájajú, vyzerá to ako prítok do Amazonky. Špinavá kalná voda dunajská, ktorá splachuje brehy, lebo je povodeň, a do toho čistá voda z Váhu. Neviem, kamera to asi nerozliší, ale je to úžasné, takže
podstate sme prešli Komárno a ideme smer Patince, dobývame ďalej našu výzvu. No ahoj, ahoj, takže malá prestávka, máme čas nejaký okolo 11 hodín 10 minút, sme pod Komárnom, pod Sútokom z Váhu, útočíme na Patince, chceme dobiť Patince do 2 hodín, do 3 hodín musíme dobiť Patince, máme taký plán a potom sa uvidí, či táboríme alebo čo bude ako. Ale už sme našli konečne tie miesta, proste, ktoré sú bez komárov, bez ovat, bez dotieravého hmyzu. Voda je tu krásna, čistá. No je to iné, keď sa ten Dunaj vyleje. V podstate od Bratislavy až do Komárna je rozliatý Dunaj. Čiže tá voda je kalná, zbiera všetko z tých brehov, tak je to úplne iné, ako keď tá vodička je, vidíte, teraz je kryštálovo čistá, túto dole pod Komárnom už. Uvidíme, jak to bude vyzerať nižšie, ale voda už klesá, takže zase bere všetko so sebou dolu. A nám sa zvyšuje prietok, ide nám to rýchlo, len slnko strašne páli, momentálne je 35 stupňov. Ideme dobiť najjužnejší kút, najjužnejší bod Slovenska, Patince. No ahoj, ahoj, takže práve sme dobili prístav Patince, neviem koľko. Takže ahoj, ahoj, takže dobili sme prístav Patince, sme na Kofolke, 1 hodina, teda nie je Patince, dobili sme Ižu, prístav pre malé plavidlá v Iži a chystáme sa dobiť tie Patince, je to asi nejaké 2-3 hodinky. A tam to asi pre dnešok aj zabalíme, lebo je vyčerpávajúce teplo. Keď dneska zvládneme Patince, zajtra Moču, postupne už sa dostaneme do toho Štúrova a naša výzva bude splnená. Ahoj. Takže nové video ešte raz, sme niekde medzi Ižou a Patincami a takto vyzerá vyliatý Dunaj, takto je roztiahnutý v podstate, že brehy sú zatopené, tak asi zhruba do metra. Čiže treba vždy hľadať nejakú pláž, keď tak. To je more vody. Takže takto, lúčim sa s vami, ahoj. Takže táboríme, 5 hodín večer, takúto lúčku máme krásnu, Kravany nad Dunajom. Poskeľ sa mi fúka sama, samofúkací systém, výborná vec, tešíme sa tomu takýmto maličkostiam moderným. Pupko, máme 100 km za sebou, 100 km po Dunaji, po rozvodnenej rieke. Takže pred nami niekde Mužla, Moča, Patince sú za chrbátom, Radvanie za chrbátom. Blížime sa. Ahoj, ahoj. Takže dneska po 12 hodinách v člne, pri 40 stupňových teplotách, sme si dopriali takúto dobrodku. Bubko, ideme sa rozsekať. Ja. Takže dneska máme deň 4. Bubo išiel kúpiť nejaký proviant. Kúpil aj takéto krásne tašky s takýmto krásnym motívom. Išiel kúpiť nejaké nealkoholické chladené pivo a takto to dopadlo. Idem sa pozrieť na tie darčeky. Takto vyzerá Dunaj. Vyrážame na 4. deň. Je to dosť úmorné. Včera sme si naozaj siahli úplne na spodok našich síl. Ale dávame to. 100 km je za nami, 50 ešte pred nami. Ideme do toho, ahojte. Takže ahoj. Zdravíme vás, posádka Bubo. Povinné natáčanie. Takže máme útorok, deň 4. 100 km za sebou, zhruba 50 km pred sebou. Sme v Radvani nad Dunajom. Mali sme parádnu večeru včera v takej reštaurácii, ktorá sa domácim zdala drahá, ale nám sa to vôbec nezdalo drahé, lebo my sme v Bratislave zvyknutí na také ceny. Takže tešíme sa, že nemáme dneska slnko, sú také nejaké obláčiky, je to super, pofúkuje Vánok. Dnes, vidím, že dnes by to šlo, aby sme urazili dobrých minimálne 30-40 km určite, ak aj neviac. Ahoj, ahoj. Takže sa vám hlásim, deň 4. 3/4 na 10 ráno, Kravany nad Dunajom sme práve dobili. Pozrite sa, aký vyliatý Dunaj, to je obrovská šírka. Tu nám dosahuje šírka až 1 kilometra. Idem sa pozrieť do mapy, že koľko sme, jak sme. Sem tam vidie nejaký obláčik, ale teplota rapidne stúpa. Takže takto to vyzerá. Breh. Kravany nad Dunajom, deň 4. plus minus pol 10:10, ozvem sa neskôr. Ahoj, ahoj.
Takže ahoj, také malé manévre máme. Prvý búrkový oblak, trošku nám búcha, možno z toho niečo vypadne. Uvidíme, no, trošku sme to nejak skovali, urobili sme si taký prístrešok, Bubko zrobil. Tak sa schováme, uvidíme, počkáme. Ahoj. No ahoj, tak sa vám hlásim opäť. Je 4. deň plavby, je útorok. V sobotu sme vlastne začali až podvečer. Ale rátame to ako 4. deň plavby. A dorazili sme do pásma, že už vidíme Kováčovské skaly, pohorie Burda, čiže sme veľmi blízko Štúrova, čo sme ani nerátali, že takto rýchlo pôjdeme, ale je vyliatý Dunaj, ten prietok na niektorých miestach je veľmi rýchly, niekde naopak veľmi pomaly vzdúva sa, vracia sa. Trošku sme bojovali s búrkou, ale všetko sme zvládli, takže v diaľke vidíte pohorie Burda, Kováčovské kopce, náš cieľ Chlaba, deň 4. 3 hodiny. Ahoj. No, zase som sa snažil hovoriť do fotografie, tak ešte raz, ahoj. 3:30 a vidím vežičku katedrály, čiže sme od Štúrova možno 2 km. V ďalke už vidím Burdu, celé pohorie, takže 3:30, 4. deň, útorok, dobývame Štúrovo. Zatiaľ ahoj, za chvíľku sa ozvem. Takže ahoj, pozrite sa, čo vidím. Vidím katedrálu, sídlisková časť Štúrova, takže dobili sme Štúrovo, katedrála Ostrihom a most Márie Valérie. Na pravej strane pohorie Burda, je útorok, deň 4. alebo teda 3:30, lebo sme sobotu vyrazili až na večer, čiže nedeľa, pondelok, útorok, na gumených člnoch sme dobili Štúrovo Ostrihom. Ahoj. Takže ešte raz som sa vrátil, lebo toto musíme natočiť. Katedrála, most Márie Valérie, loď Balú vyletná, ďalšia vyletná loď. Takže míňame Ostrihomská katedrála, Štúrovo. Dobre, idem sa venovať plavbe, budú vlny. Takže deň 4. Pred nami Kováčovské skaly. Kempujeme asi 4 km pod Chlabou. Takže cieľ máme poslednú etapu pred sebou, čiže dorazíme v stredu. V podstate oveľa skorej. Dneska nás zastihla búrka, keby nebola búrka, tak sme už dávno v Chlabe a cieľ by bol predčasne splnený, ale tešíme sa, lebo budeme kempovať, chytek ryby. Takže táboríme takto. Pozdravujem všetkých. Ahoj, deň 4. 7 hodín večer, 19:00. Takže ahoj, deň 5. balíme. Sme pod penziónom Modrá ryba, čo je v podstate cieľ Chlaba. Pred nami Chlabiansky ostrov, sme na maďarskej strane. Noc bola búrková, aktívna, veľmi aktívna by som povedal. Ale všetko sme samozrejme zmákli nejako, aj keď trošku obavy boli. Priznám sa po tom, čo som videl ten polom, tú výchricu tam v Bužli, čo tam bola tá katastrofa. Takže takto vyzerá Dunaj. Ráno, teraz je zhruba okolo 8 hodín. Balíme sa v kľude. A ideme sa preplaviť nejaké tie 3-4 km na druhú stranu a ideme si postaviť kemp a budeme do soboty kempovať. Takže takto, deň 5. ráno 8:00, 4 km pod Chlabou. Ahoj. Takže ahoj, hlásim sa vám zo splavu. Deň 5. V podstate sme v cieli. Hľadáme si nejakú pláž, kde by sme mohli kempovať. Chceli by sme 2 dní kempovať, lebo na sobotu máme odvozy. No a je len streda, čiže máme pred sebou celú stredu, celý štvrtok, celý piatok. Chceli by sme rybárčiť, kempovať a v sobotu pre nás dojdú auta. Sme v Chlabe a hľadáme vhodný kemp taký, aby pri nás mohli aj auta prísť a tak ďalej. A práve som našiel na internete, že tu je originál oficiálny nejaký kemp, tak ideme sa spustiť nižšie a budeme to riešiť potom. Takže zatiaľ takto, deň 5, poviem vám aj čas, 10:54, deň 5, sme v podstate v cieli. Voda je vyliatá, Dunaj je vyliatý všade, čiže všetky tie chlabianské pláže, tie krásne miesta na kempovanie a tu už to sú kilometre pláže, všetko je to v podstate pod vodou, čiže je veľmi ťažké nájsť nejaký kemp alebo niečo také. No ale správny traper si vždycky so všetkým poradí. Bola to veľká výzva, je to za nami. Akurát sa vráca Bubo, z hore ide vlak, Chlabianská strela. Už sa vráca Búbesku.
na výzvedách, takže pokračujeme ďalej, spúšťame sa, ozvem sa, ahoj. Takže ahoj, deň 5. Sme v cieli, autokemping, Chlaba, krásne miesto s anglickým trávničkom v tieni pri Dunaji. Ideme stavať kemp a ideme si kúpiť nejaké chladené veci do obchodu. Ahoj. Takže deň 5. V podstate sme v cieli, sme v Chlabe, v kempingu. Expedícia, výzva slovenského úseka Dunaja splav. Splnený v tandeme s Dendo alias Speedy a Jančo alias Johnny. Výzva splnená. No, ty si krásavec.